Cariu nebesný, utišitelju duše istina, iže vezdi sej i vsia ispolňajaj, sokrovišće blahih podatelju, pridi i vseli sjavn, i očistin od vsjakija skvern, i spasi blaže duši naša. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, prisno i vo viki vikov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Molitvami svjatih otec naših, Gospodi Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. No, začneme ako vždy slovami svätého Jana Kronštátskeho. Pád ľudí do hriechu, a nielen prvých ľudí, ale aj všetkých nás, je hlboký, široký, zhubný a kvôli svojim dôsledkom veľmi strašný. Kvôli hriechu prichádzame o životne dôležité dary od Boha, ktoré strácame a o ktoré nás pripravuje hriech, pretože nás oddeľuje od Boha. A Boh je pramen života. Hriech je najšpinavší, smrtonosný, mučivý a najzvodnejší jed diabla, satanu, ktorý zabíja dušu a telo na veky. Ponárajú do hlbokej tmy a oddeľuje navždy od Boha. Tento jed hriechu môže očistiť iba krv Kristova, čiže sväté prijímanie. No, to boli slova pre naše poučenie, pre naše spasenie od svätého Jana Kronštátskeho. A teraz o živote svätého, ktorého je dneska pamiatka. Dneska je pamiatka jedného z prvých apoštolov, ale nie z tých 12 najdôležitejších, ale z ďalších 70, ktorí boli tiež žiakmi Krista. A volal sa Irodion. Je svätý apoštol Irodion. Tento svätý bol príbuzný svätého apoštola Pavla. Mnohí z apoštolov medzi sebou boli príbuzní. A tak sa častokrát deje aj v dnešnej dobe, že keď niekto uverí v Krista a nájde cerkev Božiu, spravidla s Božou pomocou potiahne za sebou aj niektorých príbuzných. Raz sa stalo, tak na okraj poviem, keď sa dal pokrstiť u nás jeden taký mladý muž a potom za ním sa dala pokrstiť aj mamka, aj sestra, aj všetko možné. A ten kňaz z tej cirkvi, ku ktorej predtým patril, povedal: ja som vedel, že to už celá rodina pôjde. Tak to častokrát býva. Takže ja apoštol Pavol potiahol toho svojho príbuzného Irodiona za sebou a Irodion bol jeho spoluputníkom na niektorých cestách. Keď už Irodion dozrel do takého veku a duchovnej skúsenosti, že bol schopný samostatne viesť ľudí, apoštoli Peter a Pavol ho ustanovili za biskupa na Balkánskom poloostrove, je dneska Grécko, Srbsko a tieto balkánske štáty, v meste Patara. Tam Irodion robil misiu medzi Grékmi a pohanmi. Čiže nie medzi Židmi v Jeruzaleme, v Izraeli, ale medzi Grékmi, ktorí žili v Grécku a na Balkáne. A to boli spravidla pohania, respektíve všetci boli pohania. Mnohých obrátil ku Kristovi,
ale ako to väčšinou vždycky býva, mnohí sa aj nahnevali na apoštolov a tak sa nahnevali aj na Irodiona. A keď už nemohli zniesť jeho činnosť medzi nimi, ako biskupa, bo on tam robil misiu, organizoval katechézu, hej, vyučovanie kňazov, farnosti, chrámy, všetko možné. A už keď nemohli ho zniesť, tak ho začali palicovať s palicami, hádzať do neho kamene. A dokonca sa raz stalo, že jeden z Grékov, pohanov, do neho pichol nôž. Vtedy Irodion padol na zem, ale s Božou pomocou to ešte vtedy nebol jeho koniec. Ešte toto prežil. Po tejto udalosti sa uzdravil a začal pomáhať apoštolovi Petrovi. Predtým pomáhal apoštolovi Pavlovi, svojmu príbuznému, a potom apoštolovi Petrovi. Toto trvalo až do chvíle, kedy apoštola Petra v Ríme ukrižovali na kríži dolu hlavou a Irodiona spolu s ním zabili tiež. Čiže bol usmrtený v roku 67, približne v roku 67. V ten istý deň bol sťatý mečom aj ďalší z apoštolov, ktorý sa volal Olymp. Medzi nimi bol ešte jeden mučeník, ktorý sa volal Agau. Ten bol prorokom, prorokoval, predpovedal hlad, ktorý vypukol v Rímskej ríši počas vlády cisára Klaudia. A tiež predpovedal, že apoštol Pavol, keď pôjde do Jeruzalema, že ho tam budú mučiť. To sa aj splnilo. A tiež aj Agau spolu s ostatnými boli usmrtení za Krista, ale oni to s radosťou prijali, pretože vedeli, že prinášajú ľuďom dobro. Prinášajú ľuďom veľké dobro, pretože cirkev nás učí žiť taký život, ktorý funguje, ktorý prináša dobré plody, ovocie, šťastie ľuďom, život ľuďom a pekné vzťahy. Čiže títo apoštoli neváhali aj zomrieť za to, lebo urobili šťastnými mnohé generácie tisícov kresťanov v budúcnosti. No, takže toľko je, toľko o dnešnom svetom Irodionovi. No a teraz pekný príbeh o našej Eudokii, ktorú volali Duňaša. A ktorý pokračuje takto. Keď si pamätáte, skončili sme, že keď išla z monastiera, kde sa chcela stretnúť s otcom duchovným, spadla do rokliny, kde bol mraz, vlhko, voda, bala sa, že zomrie, že tam zamrzne, ale na modlitby starca ju Boh cez aniela priviedol domov. No, takže pri tom sme skončili a príbeh pokračuje takto. Čas letel, plynuli hodiny aj dni, aj týždne a priblížil sa veľký deň. Práve pred kvetnou nedeľou, ako máme dneska, sa objavili v tom roku na vrbách chumačíky bahňatok. V predvečer kvetnej nedele priniesla z trhu jej asi príbuzná, nejaká Glaša, neviem, kto by vedel napovedať Glaša, čo to je za meno. Ale to bude nejaká skrátka nejakého mena. Neviete náhodou niekto? Nie. Galina to nebude? Ale ja som nie preto na vás pozrel. Hej. Sa preložiť, ale nevieme presne, že... Je to ženské meno, Glaša, no nie, možno Galina, nie? No nevieme. Čiže v predvečer Glaša, nejaká je asi príbuzná, priniesla z trhu ohromný buket vetvičiek, ku kyticu vetvičiek, vrbných, teda bahňatok. A v dome sa rozšírila taká pekná jarná vôňa, až sa im hlavy krútili. A mali pocit, že všade sa začalo byť svetlejšie, ako by prišlo niečo svetlé, krásne, prišla jar. Tak radosne im bolo na duši, ako by sám Hospod Boh na
okno zaklopkal. V deň sviatku kvetnej nedele vchodu Isusa do Jeruzalema Evdokia pobežala do chrámu trošku ešte skôr než zvyčajne. Sama a nečakala ani na Glašu. Stisla pevne vetvičky vrby do rúk, bahňatka do rúk, a rýchlo si v chráme sadla na svoje zvyčajné miesto pri okne. Na tomto mieste sedela preto, lebo dobre mohla vidieť na oltárnu časť a sledovať všetko, čo sa tam deje. A ešte na tomto mieste mohla počuť dobre každé slovo piesni, ktoré sa v chráme spievajú a ktoré veľmi dojímali jej dušu. Čiže len tak k tomu chcem povedať, že je dobré, keď ľudia prinášajú aj sami vetvičky do cerkvy, lebo keď Kristus prichádzal do Jeruzaléma, tiež im nikto neporozdával vetvičky, ale každý utekal, odrezal zo stromov a prinášali Kristovi. Je veľmi pekné, keď ľudia všetci prinesú bahňatka. Hej, tak by to malo aj byť, aj na ďalšie roky prinášajte aj vy, aby sme mali ešte viacej, ešte krajšie kytice bahňatok. No a druhé poučenie je, že skoro nikde na svete nie je taký jav ako na Slovensku, že ľudia sa dajú v cerkvi vzadu. To nikde na svete nie je. A keď tu bol raz jeden vladyka zo Srbska, stoja, alebo to je jedno, proste, že sú vzadu. Nejdu dopredu, ako v chráme. Keď tu bol raz jeden vladyka, Afanasie sa volá, zo Srbska, a mal, slúžil v našom seminárnom chráme v Prešove, ale to hovoril aj v iných chrámoch. On asi, neviem presne koľko, ale veľmi dlho, možno 15 minút o tom rozprával, že vôbec tomu nechápe, absolútne tomu nerozumie, že čo to je, čo to má znamenať. Až kričal a všetkým hovoril, že okamžite dopredu. Aj vpredu? No, chvála Bohu. Čiže je dobre... Na Ukrajine, keby bolo miesta, tak aj vpredu. Áno. A v Rusku musia až také ohrady robiť, také ohrady, lebo ináč by sa všetky si napchali až pre carské dvere. Hej, tak... Hej. Aj na Ukrajine, hej. A keď svetia z vodou, tak ukáže sa kríje, že by... Hej. A tam, keď sa pili tam tú vodu, tam kde to tá Maria Svetovúka... Nie, Svete Anny, hej. A tam všetky ženy, jak... Hej. Všetky ženy tíkali, že by dostali z vodou. Aj fotky vidno, že keď sa kropí so svetenou vodou, tak dajú tvár hore, tak sa usmejú a sa tešia. Že... A my to už tíkame. A u nás sa skrývajú hlavu dole, že by nič nie to. U nás taký otec Viktor sa volá, to vidno, keď ideš z Michalovice, to tak vidno, ten prvý taký modrý s modrými kupolami, taký chrám. Hej. A on keď tak nás svetil, no jak svetil, to keď tak točí, to vieš, že sa bojíš svetej vody. Ne. Každým sa smejú. Aj on, že keď bola kázaň, si všimla na Ukrajine, keď začali poliť, to by kazovali, všetky ľudia dobre došli. Áno, áno. A to také dobrý dôvod. Hej, hej. Konkrétne moje svokre povedal. No, takže vy sa bojíte. Hej, tak. Tak vlastne znamená, že idem do Zadra, neznamená, že boj tomu, že sme ako nedostojní, takže tak sa schovali do Zadra. Nie sa boja vody. Abo, že sa, alebo že... No, tak to... Že ja, bo napríklad my tu na Slovensku, nás malo je po tých cerkvách, aj keď sa veľa zhromaždí, ale každý má takú možnosť, ako napríklad dneska. Si Bibliu nám dávajú na malú, tak to je, to by... Rusko, dneska. Včera. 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 Ja mám dlhý deň. Dobre, to je v poriadku. No. Každý zvlášť, aj každý zvlášť, napríklad toto je leopomané, to je nech sa mi chváliť, že by to robiť, ale že my máme také sviatosti, ktoré si nevážime, bo niekde by silovali otcovi duchovnému aj nohy za toto, čo my dostávame a
Dobre, takže, no. Glafira, to je grecké meno. Vlaša. Hej. Skrátka, Vlaša, buď Fira. Že Glafira, hej. Dobre, ďakujem. No, takže dajme to dokopy. A výsledok z toho je taký, že nech vám zostane tá dobrá pokora, ja nepochybujem, že máte dobrý úmysel. Pozerajte, aj sa kajajte do zeme, aj sa kláňajte, ale vpredu. Je takto sa tak spojme dokopy, hej, že zachovajte si pokoru, ale poďte dopredu, aj čím, nakoľko sa dá, hej, keď sa nedá, tak sa nedá, ale keď sa dá, poďte dopredu, aby všetko, čo sa deje v oltárnej časti, tá služba Bohu, nie mne, Bohu, aby sme ju prinášali spoločne všetci. Lebo slovo liturgia znamená spoločné dielo, spoločná práca. Čiže ja keď sa kláňam, aj vy sa kláňajte. Ja keď skloním hlavu, aj vy skloňte hlavu. Ja keď sa prežehnám, aj vy sa prežehnajte. Lebo to robíme všetci spolu. To nemôže byť, že ja to robím a vy rozmýšľate o neviem čom. Všetci spolu robme to, čo sa deje v chráme, lebo inak to nie je dobre. Potom na chvíľočku, ešte pred tým, než sa začala utreňa Eudokia, len na chvíľočku okom pozrela na známych ľudí a tak nenápadne im zakývala. A vtedy si všimla, že tam chýba Miťko. Zrejme, asi zaspal lenivec. Ach, aká je služba blahodatná na kvetnú nedeľu. Otec duchovný, oblečený do slavnostných rys, bude čítať evanjelium najprv o vzkriesení Lazara a potom o vchode Isusa Krista do Jeruzalema. A o tom istom budú hovoriť aj sviatočné piesne a tropary. A potom po suhubej jektenii a modlitbe začne Baťuška kropiť bahniatka so slovami osviašťajúcia, vajiasia, blahodátiu se siatáho ducha, okroplenie vodesia sviaštenia vo imia Otca i Syna i Sviatáho Ducha. Amiň. To znamená, posvecujú sa tieto vetvičky vrby blahodaťou Najsvetejšieho Ducha a okropením tejto vody posvetenej vo imia Otca i Syna i Sviatáho Ducha. Kvapky svetej vody kvapli až na tvár Eudokie. Prižmurila trošku očka, ale nie od strachu, ale od radosti. Dobre je tak, Hospody Bože. Potom vyšla po skončení bohoslužby za monastierské vrata a tam naraz zbadala Miťka, zrejme Dimitria. A ako ju čaká, on ju tam čakal. A vtedy mu povedala, no, už si sa vyspal? Nehodník. Prišiel si teraz, keď už sa služba skončila? Či si nevedel, že je hriech neprísť do cerkvi? A ešte ku tomu vtedy, keď vrbu svetia? A on odpovedal, verba chľost, bej do sľos. A tak zakričal silno a buchol Eudokiu po pleci s bahňatkami. Tak silno, že ju to až zabolelo. Z očí dievčatku potekli slzy, tak jej bola z toho smutná, prišlo jej z toho smutno a začali ju bolieť plece. Z celej sily sa rozohnala
Rozohnala sa z celej sily, dvihla bahňatka nad hlavu, už išla Miťka buchnúť, ale srdiečko sa jej pokorilo a povedala si, ale veď je teraz sviatok, netreba sa byť. Eudokia len z ľahučka sa dotkla vetvičkou Miťkovej ruky. Buď zdravý, vyrastaj ako vrba, prehovorila slabúčkým hlasom Eudokia. Miťko sa zahambil a v tej chvíli Eudokiu zavolala Glaša. Ona ani nepočkala na Miťkovú odpoveď a išla domov. Čo bude ďalej, uvidíme na budúce. Že dobre robila, že to urobila, že sa nepomstila mu, ale s dobrým srdiečkom jej to nedalo, hej, že by tak sa spravila ako on a nič mu nevrátila. Ale pekne povedala. Rastol zdravý na slavu Božiu. Áno, ako vrba do výšky. No a nakoniec ešte. Takže nám netreba sa ani pomstiť, ani nič, ale dobrom premáhať zlo a len pekne k všetkým ľuďom sa stravať. No, minule sme skončili pri slovách, ako náťa hospody u povách, na teba som zložil svoje nadeje, ty uslyšíš, hospody Bože môj, ty ma vypočuješ, hospodine Bože môj. Teraz budeme pokračovať naďalej. Juraj, začne. Jako? Rých? Rých, da. Dobre. Jako rých. Čo myslíte? Čo znamená jako rých?